Aj komáre sú súčasťou leta. Vyskytujú sa prirodzene v okolí riek, ale aj v parkoch a záhradách, kde môžu byť poriadne otravné. Použiť proti ním postrek alebo nie? Spýtali sme sa, ako k tejto otázke tento rok pristúpia všali aj v Galante. Minulý rok sa po tom, čo mesto začalo s postrekom komárov, strhla veľká diskusia, ktorá rozdelila ľudí na dva tábory. I napriek tomu, že teda riešilo sa to hmlovou metodou a teda s postrekmi, ktoré sú schválené Slovenskou republikou, ale máme skúsenosti s tým, že mnohí občania minulé roky nesúhlasili, neboli nadšení z toho, že sme postrekovali a preto sme vtedy to postrekovanie aj prerušili. Boj proti komárom má svojich zástancov aj svojich odporcov. Ak niekto tvrdí, že má úplne biologický spôsob ničenia hmyzu, tak si myslím, že to je tak na hranici uveriteľného. Aj preto sa nevieme rozhodnúť, že či uplatniť niektorú z týchto metód, väčšinou sú to chemické metódy likvidácie hmyzu. Ktoré však majú účinok nielen na komáre, ale aj na iný hmyz. Zvažujeme, ak by tá situácia prekračovala naozaj únosnú mieru, tak určite zasiahneme, ale v tejto chvíli tomu tak nie je. Počúvame aj názory občanov. A ak budeme cítiť, že ten tlak je obrovský a naozaj ľudia to žiadajú, tak k tomu pristúpime, ale po diskusiách z minulých rokov sa nechceme unáhliť v tomto rozhodnutí. Pár pripomienok sme dostali, avšak neoficiálnou cestou, iba čo sme sledovali sociálne siete a videli teda, že naozaj nejaké požiadavky tam boli. No tak bolo by to dobré, lebo je ich veľa. A ja som bývala v Trnovci a ja tam mám strašne veľkú záhradu, tam sa nedalo prejsť. To aké by ste mali na sebe komárie šaty. Momentálne zatiaľ teda je taká situácia, že neuvažujeme nad tým. Podobne sa k postrekom a likvidácii komárov stavajú aj v Galante. Mesto Galante nezvažuje ani neplánuje v najbližšej dobe postrek proti komárom. Michaela Matušková, Televízia Krea.